som vám oznámiť, že budem jesť krevety, či budem ochutnávať krevety. Takto, nikdy v živote som nejedol krevety a nemám rád ryby, nemám vôbec. Jediné, čo mám rád, je losos. To mám jediné rád, akože čo takto z ryby, ale dneska idem ochutnať krevety. Akože moji kamoši, ktorí to ochutnali, všetci to chválili, že to je dobré. Čiže ja to tu prestrihnem, pretože sa krevety ešte robia a potom sa vám ozvem, keď to bude ochutnávať. Čiže čaute, ja to tu prestrihnem. Som hovoril, už je tu tie krevety hotové. Beriem si jednu, tak toto vypadá tako. Nemám rád ryby, ale dával sa tam med. A ja nemám, no ja mám rád med, ale neviem, či dáva do takýchto vecí med, ale vyskúšam to. Je to horúce, ale... Je to dobré. Je to dosť dobré. Akože ja nemám rád ryby, ale toto mi chutí. Čiže to bola ochutnávka a ako som vám slúbil, uvidím. Špinavý. Prepáčte, že sú špinaví. No, ja som aj zabudol. Poďme púšťať ohňostroj. A aj s mojimi rodičmi, či sa vám ozvem večer. A čaute.